multižánrový festival Moonride, ktorý s podporou neziskovej organizácie Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013 pripravila už po 7-krát Tabačka Kultúrfabrik, ponúkol uplynulý týždeň prehliadku súčasného umenia. Tá podstatná zmena tohto roku bola v tom, že sme dali priestor aj mladým lokálnym umelcom oproti, povedzme, zavedeným zahraničným menám. V tejto, musím povedať zároveň, že sa to osvedčilo v tej dramaturgickej skladbe. Bol výnimočný tým, že sa nám podarilo po tých 6 rokoch v tom 7. ročníku docieliť to, že sme mali festivalového diváka, ktorý naozaj si zakúpil pernamentku a tých dlhých 6 dní absolvoval každý jeden program, aj keď to boli niekedy vyslovene menšinové žánre. Množstvo akcií na rôznych miestach východného Slovenska sa už teraz stáva súčasťou prípravy Košíc na funkciu Európskeho hlavného mesta kultúry v roku 2013. Projekt Pentapolitana je zdrojom kultúrnej spolupráce 5 miest Košíc, Prešova, Bardejova, Levoče a Sabinova a podporuje kreativitu miestnych umelcov. Tí ukázali svoj talent aj počas dní alternatívnej kultúry v Mestskom divadle v Levoči. V rámci akcie Downtown sa v Levoči predviedli najmä mladí umelci. Z rôznych oblastí, fotografia, film, hudba, divadlo, majú možnosť sa prezentovať. Mladí ľudia, ktorí si doma píšu básne, poéziu, poviedky, ktorí robia muziku inštrumentálnu, so spevom, s textami, tam si môžu prvýkrát vyskúšať tú reakciu toho publika. Mladé umenie často hľadá alternatívy. Typickým priestorom pre alternatívu je divadlo. Práve sa mi okotila prastica. Vieš, drahý, Cecilchová prasatá. Malo absurdné prvky, čierny humor. Nebola zachovaná treba z jednota miesta, času a deja. Sme alternatívou vlastne voči nejakým klasickým divadlám. Aj na Downtowne Levoča patrili k najatraktívnejším koncerty kapiel rôznych žánrov. Videlo nás niekoľko stoviek ľudí. Je to výborná príležitosť, trošku sme sa odprezentovali. Hráme pop, punk, rock a budeme hrať všetko vlastné skladby. Veľmi si túto šancu vážime, určite ju aj zúročíme, budeme sa snažiť podať čo najlepší výkon. A zdá sa, že mladí a zatiaľ neznámi umelci svojím výkonom publikum ohúrili a Downtown tak splnil cieľ, pre ktorý vznikol. Zatiaľ je to zaj skvelé. Baví ma to, zaujalo ma to. Symbolických 2013 stromov vysadia v Košiciach do konca budúceho roka. Tieto dreviny si môžete adoptovať aj vy, a to v rámci Košickej stromovej adopcie. Kto tak urobí, získa certifikát a strom označia jeho menom. Prvých 80 stromov už čaká na adopciu v 3 lokalitách, ktoré vytipovali odborníci. Výber konkrétneho stromu na adopciu je na občanoch. Tieto plochy sú dosť malé, to znamená, že sme vybrali skôr menšie stromy, alejové stromy, čiže buď s guľovitou korunou, stĺpovitou korunou. Stromy si môže adoptovať ktokoľvek. Na internetovej stránke si zvolíte lokalitu a konkrétny druh stromu. Navštíviť môžete aj osobne správu mestskej zelene. Občan platí iba sumu za daný strom. Prevádzkové náklady a režiu z hľadiska kopania stromu budeme riešiť sponzorsky. Môžete mať stromy od 18 eur až po 130 eur. Celý projekt komplikovala už existujúca mestská výstavba. Siete, ktoré sú naťahané pod danými lokalitami, čiže aj na to, aby sme mohli sadiť tu na KVP a nad jazerom dnes, musíme mať vyjadrenie všetkých prevádzkovateľov sieti. Stromové aleje umiestnili na také miesta, kde sa nikdy neplánovala výsadba stromov. Mestské časti v ich blízkosti plánujú ďalšiu výstavbu. Vyrastie, predpokladám, v priebehu 2 rokov nový park v mestskej časti Dargovských hrdinov. Počet stromov súvisí aj s budúcoročným projektom Európskeho hlavného mesta kultúry 2013. Aktivitám Košického samosprávneho kraja v rámci projektu Európske hlavné mesto kultúry 2013 sa budeme venovať v nasledujúcom vydaní. Z toho dnešného je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.